World of Tanks, volám sa Matúš 2015, môžete mi dať odber, dávajte odber, like, koment a tak som sa rozhodol, že dneska budeme hrať za Američanov, konkrétne pôjdeme z T1 Heavy. Takže, aby som vám niečo povedal o T1 Heavy, odrážajú sa od neho gulky, potom je to dosť drahý tank za 450 000 a asi to je všetko. A toľko, že z T1 Heavy, keď bojujete, choďte s predkom na nepriateľa, viackrát to zaberá. No a tak teraz tých prvých 30 sekúnd budeme čakať, čo by som vám nemohol pretočiť, lebo teraz nepúšťame replaya, ale aspoň si trošku overíme, akými tankmi ideme. Takže je tu jedna T1 Heavy, ideme s M7, čo je pomerovo celkom dobrá, keď je na max vylepšená. Potom tu máme T49, SU5, SU5 nás bude Kerisora, Hedzer, Číča, Luč, Marder, T46. A ešte toľko som chcel vám povedať, že čínske tanky sú celkom dobré. A takže ideme do boja, ja som sa vydal do ľavej strany za T1 Heavy. A tu budem dávať pozor, zatiaľ budem ho kryť. A vlastne budem ho iba kryť. Potom ďalej neviem, čo sa stane, lebo vlastne nie je to replay. Preto nejdem po vonkajšej strane, lebo tam nie som krytý, lebo tam do mňa môžu strieľať aj sprava a ešte aj zrovna, takže to, keď pôjdete na túto dráhu, neodporúčam vám ísť stadiaľ. Odporúčam vám ísť stadiaľto a cez mesto. Alebo zostať brániť základňu. Jak vidíte, my ideme ďalej, no a máme tu prvý tank, T1 Heavy, na max vylepšený, čo ja ešte bohužiaľ nie som, ale už na tom pracujem, takže potom vám dám ešte jedno video, čo vám slúbujem, že bude, a bude to, keď budem mať na max vylepšené, a tohto by sme mali dať logicky, keď sa tam dopracujem. No a už som tu aj. Som aj tu, jak vidím dobre, tak to má nové dielo, tá svinka. No odrážajú sa mňa gulky akurát tak odo mňa. No a minul som 24 životov, tak to je celkom nič, ale výhoda v T1 Heavy, že má rýchlo pálku. Ináč T1 Heavy má dobré vlastnosti v obrane, v strieľaní sa dá nejako vydržať s ňou, keď máte rýchlo pálku, ale ináč nie. Potom, čo pôjde M6, tak tam bude už menšia obťažnosť, lebo tam bude až to posledné na max vylepšené dielo dobré. A vidíte, jak teraz do mňa strieľa ten dúdvož, tak ja ho teraz zabijem asi. No nie, ja som ho dal, ale minul mi dosť veľa životov, takže ja sa radšej asi stiahnem, ale to bude dielo streľactvo, áno, a MX-ko. Takže ja sa postupne stiahnem sem za skalu. Takto. Budem takto skipovať, ale pravdepodobne zomriem, takže to je už jedno. Viac než pravdepodobne, že zomriem, takže tak k dnešnému videu. Teraz zomriem, to je isté. Dám sa dopredu pre istotu. Vidíte, efektívnosť odrážania sa guľok je, len to delostrelectvom to má obťažnosti a ináč nie. No vidíte, celkom sa nám darí. Takže nakoniec ešte som toto prežil, ale neprelieknem to. Tento súboj som prežil, nezabil som nikoho, som najsilnejší tank. Mali KV1, čo je celkom dobrý tank, potom asi tak o týždeň alebo o 2 dní vám natočím aj o tom video, len nebudem na max vylepšený. Ešte čo by som vám toľko mal povedať. To by som ešte k tomuto tanku mal povedať, že je celkom dobre obratný. Ale iba keď si kúpite motor za 15 000 skúseností, čo je predpokladám dosť, a čo si nebudete kupovať, ale kúpite si rovnú M6. A s týmto tankom som maximálne spokojný.
chcel by som ešte tomuto tanku pár slov, už nič neviem povedať. Takže my sa stiahneme dole na základňu, pôjdeme tam pomôcť zabiť pavienku. Takže idem naspäť na tú základňu. Vraciam sa. SQPčka ide do boja. Dobre, už majú iba AMX-ko a Panzera A, takže to sa dá. Ešte to by som vám chcel povedať, že v ďalšej časti bude komentovať môj kamoš. Ale nesľubujem, že to bude 100% isté, že on bude komentovať a možno, že on bude hrať, takže nečudujte sa, keď bude trošku iný hlas a že ste zvyknutí na toto, tak to už potom absolútne nie. Nečudujte sa, proste. No vidíte, ja teraz idem do tejto riskantnej dosť časti. Takže teraz idem do riskantnej časti, ako som vám spomínal. Ale vidím, že to celkom vyvraždili a stretávam sa tu s Panzerom. Takže jak vidíte, efektívnosť brnenia dobrá. Neviem ma prestreliť, aspoň zatiaľ nechcem to prerieknúť, no vidíte, zabilo ma aj mixko, takže k dnešnému replayu toľko. Ešte keď, no po dnešnému replayu to, vlastne dnešnému natáčaniu toľku a ďakujem za pozorovanie.